Hej ho, zdravím vás, Aditio, vítejte u prvého videa na tomto kanále. Je to z Hearthstoneu a budeme hrať Huntera. Hrám na Európe. Moje meno in-game je Adi951, také ako na kanáli a tak. Prečo som taký malý rank? No, nechcem proste, neviem. Ja to hrám tak akože for fun a neviem, som taký, zbieram tieto karty, no. Pirátske, klasické a halloweenské mám. Ring Victory. Ináč, koho by zaujímal, tak hrám Beastmastery a Huntera. A mám tam trap, no ja tam tak, trap a no, Beastmastery, no. Teraz som dostal najhoršie kombo. Ano, bez trapky. Raptor v treťom kole, Jungler, Panthera a tak. No. Kosmodiska, koho voláme s kamarátmi. Použiješ Draw of Pain, Holy, Smite, vlastne. To je všetko. Tak, dobre. Teda, pouk. 6. Štvorku alebo 5 5. Nebude ani jedno. Ale tak pôjdeme do fejsu asi. Neviem. 5. kolo sa dá s mojim Holinovi. Takže je dobre si kontrolovať board, aby som nemal veľa takých monster, ktoré majú väčší damage ako healthy, napríklad ako tento Panther. I must consider. Dá si heal na ňo. Podľa mňa vyložíš kartu len za 2 many a vyhealuje si ho. The light shall burn, jo. Do fejsu. Vyzerá to na krátku a na dejnú hru. Videl som pri ktorí to otočili, ale tí mali aspoň niečo na borde a nehrali tam také taunty, no, lacné taunty. Sem many, 6 many, budeme ďalšie kolo, že tak no. Miláčko. Ospravedlňujem sa, prišla mi mamka do izby. Jedna Savanas. Height man. On to je lepšie, keď máte na borde hyenu. Bo dve hyeny, 2 dvojkové hyeny. Well played. Môžeme ísť na to a môžeme zabiť 2.
dve karty zabije a nepočíta s mojou pasivkou asi. Samozrejme, že nemôžem vejsť, no či by som nezabudol. Takže počíta s mojou pasívkou. Dobre. Well played. A som rád, že ste pozreli toto video a ak sa vám páčilo, tak dajte like. A napíšte do komentárov, že či chcete Hearthstone alebo inú hru. Takže ahojte.